Pripravíme si kuracie rezne. Použijeme kúpené už kuracie prsia, ale keď chceme iba čisto kuracie rezne si robiť, je nám zbytočne kupovať kvôli tomu celé kura. Poodkrajujeme si masné z toho, odkrojujeme si, aby sme mali čistý kus. Kuracie si narežeme, rozkrojíme, aby sme nemuseli moc klepať. Najlepšie je klepať pod sáčkom alebo fóliou z dôvodu, aby sme sa v podstate to mäso má určitú šťavu v sebe, aby sme sa celé nezafrkali celú kuchyňu. A keď klepeme pod sáčkom, to mäso nemáme také dotrhané. Nemusíme to mäso klepať úplne až na viedenský rezeň. Je dobre to mäso ešte pred tým ovalovaním trošku nasoliť, nakoreniť. Keď máme ochutenú strúhanku, je dobré. Tá strúhanka nám dodá chuť aj vôňu a môžeme si obalovať. Klasicky v trojobale, najskôr trochu do hladkej múky, následne do rozšľahaného vajíčka a následne do strúhanky. Používame obidve ruky, aby sme nemali v jednej, napríklad vo vajíčku, obidve ruky, keď následne pojeme do strúhanky, budeme mať obidve ruky zalepené. Do múky si samozrejme sol, korenie nemusíme dávať. Vajíčka najlepšie trošku osoliť, okoreniť môžeme, dochutiť strúhanku samozrejme tiež môžeme nechať čistú, alebo si môžeme tam nasypať, ako v našom prípade, trochu nejaké bylinky, aby nám to krásne prevoňalo to mäso. Pri tom klepaní pol centimetra hrúbka toho mäsa, nemusíme to klepať na ten viedenský spôsob, úplne na tenúčko vyklepané mäso. Môže sa stať, že budeme jesť čisto iba tú strúhanku vysmaženú a nie mäso. Keď sa nechcú zašpiniť ruky, môžeme použiť buď vidličku. Na vidličku sa napichneme mäso, obalíme najprv v múke, vo vajíčku, v strúhanke. Je to trošku prasnejšie, alebo môžeme použiť, ja mám takú pomôcku, pinzetu. Je to úplne najlepšie v podstate na to, chytíme si to mäso a obalujeme ho. A ďalší postup je, že si mäsko už vysmažíme. Tie 3-4 minútky z každej strany záleží od hrúbky. Necháme trošku odkvapkať na utierke a dozdobíme citrónom.